fanúšikov asi najviac zaujíma. V bráne bude Vahala, v obrane nastúpia Kapko, Liba, áno, Hodúr a Fíber. V záložnej štvorici Pavlík, Šimon, Kašpar a Takáč. A v útoku dvojica Šoltes a Mičinec. Tréner Karel Kece teda postavil to najlepšie, čo momentálne Dunajská streda v dispozícii má. Všetci hráči sú zdraví, pripravení zabojovať. Domáci kapitán Dušan Liba a Klaus Augenthaler, obaja 31-roční futbalisti, obaja najstarší muži svojich kolektívov. Od rána platí v celej Dunajskej strede zákaz predaja alkoholu, vrátane piva a je treba kvitovať toto rozhodnutie mestských orgánov. Rovnako bezpečnostné opatrenia sú na úrovni. Dunajská streda sa skutočne dobre pripravila na dnešný futbalový sviatok. Želajme si, aby toto stretnutie skutočne futbalovým sviatkom bolo. Šoltes a Mičinec pripravení v stredovom kruhu. A severoírsky rozhodca Oliver Donnelly dal pokyn, aby sa odvetný zápas druhého kola pohára UEFA medzi Dacom Dunajská streda a Bayernom Mníchov začal. Prvá akcia hostí. Prvý faul zápasu. Na trávniku Tón a pri previnilcovi Šimonovi rozhodca Donnelly. Priamikov Bayernu rozohrá Hans Fliegler, reprezentačný ľavý obranca Bayernu. Rahammer, Augenthaler, Flick zastavený, ale Takáč neprihral dobre. Flick, autor prvého gólu v Mníchove v prvom zápase. Tu je Nachtvaj, ktorý nastúpil až v priebehu mníchovského zápasu. Dnes teda od začiatku Augenthaler. Hra pokračuje. Šimon, Takáč, prvá útočná akcia domáci. Stále Takáč. Podarilo sa mu odcentrovať, menej presne, ale domáci futbalisti zostanú pri lopte. Fíberová zrazená strela a pozor na protiútoky, ohromne silnú zbraň Bayernu. Švédsky reprezentant Johnny Ekström. A už to vyzeralo veľmi zle pre 16. domáceho mužstva. Dunajsko-stredskí futbalisti vedia, že musia hrať vzadu veľmi opatrne. V tejto chvíli domáci len s 10 mužmi. Masér Dunajskej stredy Štefan Šimonič je pri kapitánovi mužstva Dušanovi Libovi, ktorý leží na trávniku mimo hracej plochy. No, doktor Alexander Stadrucker je pri zranenom kapitánovi Dunajskej stredy. Ľavý stehenný sval, zrejme veľmi bolestivé zranenie, ale Šoltes! Šoltes! Padá na trávnik a rozhodca ukazuje, že sa bude kopať rohový kop. Šoltes veľmi šikovne si nabehol do 16. Bayernu. Liba stále na trávniku. Pavlík sa chystá rozohrať rohový kop. Liba bude chýbať. Pri štandardných situáciách tento dobre hlavičkujúci stoper si vždy nabiehal do 16. To bola Šimonova strela. Zrazená. A už je tu protiútok. Johnny Ekström. Zatiaľ sám. Ale postupuje veľmi rýchlo. Fauluje ho Hodúr a je to pokutový kop. A je všetko hore nohami. To je presne to, čo sme sa všetci obávali. Štvrtá minúta zápasu. Johnny Ekström takto vnikol do 16. Hodúr ho fauloval. Bola Tón. 0-1. Hodúr. Mičinec.
Šoltés, Kašpar, pravo má Mičinca, lenže dobre sa uvoľnil, nie zle odcentroval a Takáč netrafil loptu hlavou tak, ako si predstavoval, ale konečne sa mohol ozvať potles na adresu domácich futbalistov. Takto si diváci predstavovali, že bude Dunajská Streda hrať od prvej minúty. Lenže súper, je to mimoriadne kvalitný, tu je Takáčová hlavička. Odpískané, priamy kop pre Dunajskú Stredu. Hodúr, Pavlík, voľný je Šimon, Augenthaler zachytil loptu, ale ešte Šoltés, už neprihral Takáčovi, mohol Vary vystreliť. Šimon, Kašpar už odzbrojený a už je tu Wolfhard a vpredu je Extrém, dva vysunuté hroty Bayernu sa rútia smerom na Vahalu. Pozrite sa na ten rýchly ťah Wolfharta, ktorého zastavuje faulom Saban pred 16-kou a bude to zrejme žltá karta pre futbalistu Dunajskej Stredy. Tibor Saban, napomenutý rozhodcom Donnellym za predchádzajúci faul žltou kartou. Je to, áno, tu je ten moment, Wolfhartov prienik zastavil Saban nečistým zákrokom, stiahol, ako sa vraví, záchrannú brzdu vo chvíli, keď už bolo opäť zle. A na zemi Roland Wolfhard, útočný hrot Bayernu, futbalista, ktorý už raz obliekol reprezentačný dres mužstva Nemeckej spolkovej republiky a dal 12 gólov v pohárových zápasoch v drese Bayernu. Ošetrený a zostáva na ihrisku. Priamy kop, je tam Augenthaler, je tam Tón a je tam Eck. Aj štandardné situácie sú veľmi silnou zbraňou Bayernu. Tak to. Tón. Pozrite sa. Ľahúčko, bez problému, skvele technicky 0-2. 29. minúta zápasu. Olaf Tón dáva svoj druhý gól v tomto zápase. Touto perfektnou strelou z priamého koku. Ponad múr. Vahala nestačila. Olaf Tón dáva teda svoj piatý gól, piatý pohárový gól v drese Bayernu. Všetkých 5 v tomto ročníku pohára UEFA. 0-2 a v tejto chvíli je rozhodnuté definitívne. Za tohto stavu by musela Dunajská Streda nastrieľať 5 gólov svojmu súperovi. Jedine víťazstvo 5-2 by posunulo dunajsko-stredských futbalistov do ďalšieho kola. To je naozaj nereálne. Ale treba v tejto chvíli a v tomto momente a za tohto stavu hrať už len o čestný výsledok so slávnym súperom. Mičinec, Šoltés prikrytý, ale Takáč, Kašpar a Fieber. Šoltés, Kapko. Nikto nevystrelí, Takáč, ale do Augenthalera. A Bayern sa ubránil. A dva rýchle prieniky vlastne priniesli obidva góly.
Prvý únik Extréma sa skončil faulom a pokutovým kopom, druhý prienik Wolfharta opäť faulom na hranici 16 a ďalším gólom z priamého kopu. Faul na Fíbera, previnil sa Extrém. Jediný súčasný reprezentant v drese Dunajskej Stredy, Peter Fíber, rozohral tento priamy kop. Pavlík, Šimon, ukazuje sa Kapko, ale už je v postavení mimo hry. Reuter preniká, Ekström. Nachtvaj. Ekström bránil v hre nepriamy kop Dunajskej Stredy. Výprava Bayernu prišla včera podvečer do Bratislavy, ubytovala sa v hoteli Kyjev. Na prekvapenie mužstvo v Dunajskej Strede netrénovalo. Tréning absolvovalo včera predpoludním, pred odletom doma v Mníchove. Mičinec padá cez loptu, ďalší pád, ale tento raz to fauly podľa môjho názoru neboli. Saban. Kašpar. Takáč na trávniku, tento raz odpískané. Priamy kop Dunajskej Stredy. 33. minúta zápasu, odvetného zápasu druhého kola pohára UEFA, DAC Dunajská Streda prehráva doma s Bayernom Mníchov 0-2. Oba góly Olaf Thon. Takáč. Brankár Aumann pozorne stiahol loptu pred nabíhajúcim Šimonom. Ten sa zrazil s brankárom, alebo ho fauloval. Kapitán Bayernu Augenthaler žiada rozhodcu, aby sa šiel spýtať postranného rozhodcu, čo sa tam vlastne stalo. Pozrime sa znova. Aumann. No. Je to Saban, áno. Už napomínaný. Červená karta. Nedá sa nič robiť. Tibor Saban vylúčený za zbytočný zákrok na brankára Aumanna. Posledná minúta prvého polčasu. DAC Dunajská Streda prehráva s Bayernom Mníchov v odvete druhého kola pohára UEFA 0-2 a... To bol Thon, ktorý vystrelil Mičinec. Pavlík. Mičinec obsadený. Prikrytý. Kašpar. Neprihral Pavlíkovi. Ale domáci budú vhadzovať. Rozhodca Donnelly pridáva k času z prvého polčasu a v tejto chvíli prvý polčas skončí. Bol to polčas nevydarený pre domáce mužstvo, polčas nešťastný, všetko sa postavilo proti Dunajskej Strede. Ešte raz. Lopta neprešla a keby aj bola prešla, nič by sa nemohlo stať, pretože Mičinec bol v postavení mimo hry. 18. minúta druhého polčasu. V odvetnom zápase druhého kola pohára UEFA prehráva DAC Dunajská Streda s Bayernom Mníchov 0-2. Oba góly v prvom polčase, oba góly Olaf Thon. Reuter. Mičinec, Pavlík, Šimon, Šoltéz je obsadený.
Mackvaj. To nebolo postavenie mimo hry. A Wolfhard sa už dostával do šance. Skončilo sa to kopom od brány Vahalovej, ktorý sa dožaduje toho, aby Andrew Ritchie signalizoval postavenia mimo hry, ktoré sa hráčom vidia byť a nie len im. Konečne DAC. Ale len sporadicky. A mal to byť kotol, ktorý mali diváci pripraviť. Pavlík v 16. Z uhla vystrelil do brankára Aumana a je to rok. Konečne moment, za ktorý si zaslúži potlesk domáce mužstvo, nebolo ich veľa, žiaľ, v tomto zápase. Pavlíkov rohový kot. Po zemi na Šoltésa a znova Pavlík. Padá, ale bez faulu podľa rozhodcu a protiútok. A to je Flick a Ekström a znova Fieber na Mičinca. Ten nespracoval. Bayern bude striedať Helmut Winkelhofer. Príde na ihrisko. Flick. Grahammer. Ton. To je výborný futbalista. Podľa sa píska Kašparov faul. A spolu s Winkelhoferom príde ešte jeden hráč. Hans Dorfner. Odchádza Olaf Thon. Tréner ho zrejme bude šetriť. Odchádza aj Wolfhard. Obidva silné hroty mužstva Bayernu. A na ihrisko prichádzajú Helmut Winkelhofer so 16 a Hans Dorfner s číslom 14. Dolu teda Olaf Thon a Roland Wolfhard. Miesto nich Helmut Winkelhofer. Hans Dorfner, 5-násobný reprezentant Nemeckej spolkovej republiky, ktorý bol aj vo výbere Franca Beckenbauera na Euro 88, ale nezahral si ani v jednom zápase. Hovorím o Hansovi Dorfnerovi. Šoltés, Šimon, Kašpar, Fieber, Šimon, Mičinec opäť v postavení mimo hry. Postupuje Klaus Augenthaler. Tak v 16. Kašpar. Nedaria sa prihrávky. Hra nejde v Dunajskej strede tak, ako by si mužstvo túžobne a diváci s ním želali. Nachtvaj. Reuter. Vahala. Dobre si počkal na loptu a stiahol ju, ale vpredu je osamotený Mičinec proti Grahamerovi a Dorfnerovi. Aut pre Dunajskú stredu. Pavlík. Voľný Šimon. Pavlík.
Dobrá, výborná prihrávka Šoltésovi. Škoda, že takýchto nebolo viac. A pozrite sa, Šoltés neprihral voľnému Mičincovi. Lopta šla na nohu súpera, odtiaľ na rohový kop. Ale ukázalo sa, že vtipná prihrávka veľa zmôže. Znova Pavlík. Šoltés. Takáč trafil Winkelhofera. Kašpar vhadzoval na Šimona, tu je Takáč. Pavlík. Šoltés. Neprebil sa. Ešte Pavlík. Tento raz si nerozumel ani so Šoltésom, ani s Kapkom. Máme za sebou 25 minút z druhého polčasu. Dac Dunajská Streda prehráva v odvete druhého kola pohára UEFA s Bayernom Mníchov 0-2. Oba góly padli v prvom polčase. Za prvú polhodinu bolo po všetkom. Winkelhofer. Tek. Už bez lopty, tu má Pavlík, ale vpredu má len Mičinca. Napriek tomu mu prihráva. A čo, Tibor Mičinec, pri ňom Grahamer. Neprihrá zle Šimonovi. Znova Mičinec. Flügler do autu. Aspoň chvíľami, v týchto chvíľach Dunajská Streda dokázala pritlačiť súpera bližšie k 16. Nie je to žiaden veľký tlak, žiaden veľký nápor. Šance nejaké, ale predsa len. Mičinec. A brankár Aumann musel na zem, aby jeho strelu tečovanú kryl. Flügler. Dorfner. Tu je Mičincová strela a zákrok Aumanna v bráne Bayernu. Nachtvaj. Augenthaler. Flügler. Flick vrátil Augenthalerovi opäť. Rozohrávka pred zónou Dunajskej Stredy. Futbalisti Bayernu hrajú v pohode. Od chvíle, keď v 5. minúte dal Olaf Thon z pokutového kopu vytúžený gól na súperovom ihrisku. Len 5 minút plápolal ohník nádeje Dunajskej Stredy. Grahamer, Nachtvaj. Mičinec zachytil prihrávku. Šimon, Hodúr. Hodúr zastavený faulom Winkelhofera. Pavlík. Pavlík padá v súboji s Ekströmom. Fieber. No. Hráčom Dunajskej Stredy robí zjavné problémy rýchly štart hráčov Bayernu na loptu a napádanie pri rozohrávke alebo pri spracúvaní lopty. Áno. Postavenie mimo hry Ekströma.
A diváci zatlieskali po strannému rozhodcovi Ričímu. Šoltés, Kapko. Aut pre žltomodrých. Hodúr. 29. minúta druhého polčasu, stále 0-2. Bayern vyhráva v Dunajskej strede a je vlastne už v treťom kole pohára UEFA, ktoré sa odohrá ešte tento rok. Na trávniku Julius Šimon. Po tomto zákroku, po podrazení zozadu, priamy kop Hodúra, Myčinec. Šimon, Fieber, Hodúr. Dunajská streda oveľa častejšie ako inokedy je prinútená hrať dozadu. Súvisí to s tým nedostatočným pohybom, uvoľňovaním sa spoluhráčov. Takže nie je vlastne väčšinu zápasu komu prihrať. Dorfner. Takáč. Pavlík. Šoltés bežal opačným smerom, respektíve smerom k spoluhráčovi. A nie do voľného priestoru. Záverečných 15 minút, 0-2. Bayern hrá dnes svoj 12. zápas proti mužstvu z Československa v európskych pohárových súťažiach. Ten jeden jediný raz prehral. A to v 76. roku, teda pred 12 rokmi, v Ostrave s Baníkom 1-2. No, nakoniec predsa len Bahala. Dva razy naše mužstva s Bayernom remizovali a to Tatran Prešov v 66. roku v pohári víťazov pohárov 1-1. Takáč. No, aj to sa dá zahodiť. Takáč sa chytá za hlavu a má prečo. Pretože sa dostal do vyloženej gólovej príležitosti pred brankára Aumana. Chcel ho technickým oblúčikom prehodiť, čo sa mu síce podarilo, ale prehodil aj bránu, podobne ako Šoltés v závere zápasu v Níchove. Pozrite, vysokánsky lob končí na hornej sieti brány Bayernu. Ešte, že to je za tohto stavu, pretože by sa na tento moment veľmi, veľmi dlho v Dunajskej strede vzlom spomínalo. Dorfner, Fliegler. Ale škoda tej šance. V zápäti na druhej strane Ekström hlavičkoval vedľa. Škoda tej šance, pretože predsa len prehra 1-2, kde prehra nie je taká krutá, ako prehra na nulu. Johnny Ekström a jeho hlavička. Takže remízy Tatran Prešov 1-1 v 66. roku a Bohemians 2-2 v 79. v pohári UEFA. Všetky ostatné naše mužstvá svoje zápasy poprehrávali. A zaradí sa k ním aj Dunajská streda. 1-3 a 0-2 do tejto chvíle. Bayern hrá dnes svoj 156. pohárový zápas. To je tradícia.
Pavlík. Myčinec. Hodúr. Fieber. Kašpar. Fauluje ho Dorfner a dostane žltú kartu. Hans Dorfner, ktorý pred chvíľou prišiel na ihrisko, takisto bývalý futbalista 1. FC Norimberg, ktorý pred 2 rokmi prišiel do Mníchova, napomínaný žltou kartou. Z domácich futbalistov videl žltú kartu Saban, po faule na Wolfharta a v zápätí aj červenú. Takže Dunajská Streda stále s 10 mužmi od záveru 1. polčasu. Pavlík, Šimon, tvrdo vystrelil a nie zle. Šoltes, Pavlík, znova Šimon, ale už nevystrelí. Už je to Augenthaler a už je tu protiútok a veľmi dôrazný. Flick narazil do Hodúra. Rozhodca pískal postavenie mimo hry. Tu je Šimon, ktorý pred chvíľočkou dobre vystrelil. Bola to najlepšia, najvydarenejšia strela domácich futbalistov v tomto zápase. Myčinec v súboji s Augenthalerom. A je na trávniku. Priamy kop rozohrá Petr Kašpar. Nepriamy kop. Nakoniec Fieber a Šimonová hlavička. Dobrá, pohotová. 23-ročný Julius Šimon, ktorý nemá na konte ani 15 ligových zápasov a prišiel z Lučenca pred rokom v takomto veľkom zápase v priebehu 2 minút 2 razy veľmi vydarene zakončoval. Ešte raz sa na to pozeráme. Bayern na polovici Dunajskej Stredy, 37. minúta 2. polčasu. Nachtvaj. Prebíja sa Flick, Ekström, Reuter a jeho center. Kapko nedoskočil, ale našťastie ani Tek nehlavičoval presne. Tu je Armin Tek z klubu SV Bayreuth, prišiel pred rokom do Mníchova. Flick, Kapko a Vahala. Franz Beckenbauer, šéf reprezentačného mužstva Nemeckej spolkovej republiky, povedal na Margo Bayernu, že v tejto sezóne hrá so srdcom. Hráči napádajú súpera skôr, pohybujú sa rýchlejšie. Nie je to ešte to veľké mužstvo z minulých rokov podľa Beckenbauera. Chýbajú mu niektoré posty obsadené osobnosťami, ale rozhodujúca je absolútna vôľa všetkých hráčov po víťazstve a po úspechu. Priamy kop Bayernu 7 minút pred koncom zápasu. Reuter, Nachtvaj. Reuter. Odvracal Fieber. A takáč do autu. Stretnutie vysiela priamým prenosom aj televízia Nemeckej spolkovej republiky. A tak fanúšikovia Bayernu v Mníchove
už môžu pomaly oslavovať postup do tretieho kola pohára UEFA. Bayern si dokonca zobral za cieľ tento pohár v tomto ročníku vyhrať. Má už pohár majstrov, dokonca 3 razy. Má pohár víťazov pohárov. Jediný pohár offside, ktorý mu chýba do zbierky, je pohár UEFA. Šimon. Hodúr. Šimon. Hodúrova dlhá lopta na Šoltésa. Ten predlžuje Kašparovi. Rýchlejší ako Kašpar bol Reuter a rozhodca píska Kašparovi. Faul. Vrážanie do súpera a Kašpar sa zbytočne hnevá. Rozhodca má vždy pravdu. Augenthaler. To bola presná Dorfnerová prihrávka na Eka. Ešte 6 minút sa bude hrať v Dunajskej strede zápas, na ktorý sa celý okres, celé mesto tak veľmi tešilo. Mičinec. Hodúr. Pavlík. Takáč. Takáč atakovaný Winkelhoferom a faulovaný týmto hráčom, takže Dunajská streda bude kopať priamy kop presne 5 minút pred koncom zápasu. Oba góly Olaf Thon. Hodúrova lopta do 16-ky, Šoltés sa pokúsil z voleja zakončiť, ešte Šimon, Kapko, Hodúr, Fieber je tu, Fieber ako zadný. A Kašpar do autu. Desaťnásobný majster Bayern Mníchov vedie 2-0 v Dunajskej strede. Odíde ako postupujúci do tretieho kola pohára UEFA. Pre Dunajskú stredu sa jej druhý štart v jednom z európskych pohárov. Po pohári víťazov pohárov pohár UEFA teda končí. A končí sa v druhom kole. Posledný náš reprezentant v európskych pohárových súťažiach sa teda s touto sezónou európskych pohárov lúči. Na chvíľu si príde zahrať Martin Kulich, aby mohol aspoň povedať, že hral proti Bayernu, futbalista, čo prišiel z Detvy a odohral zatiaľ 3 ligové zápasy. Tu je 24-ročný hráč Martin Kulich. Nahradí Šoltésa. Peter Šoltés odíde a na posledné 3 minúty tohoto zápasu príde na ihrisko Kulich. Ten prišiel tento rok z Vojenčiny, vojenčil vo vojenskej telovýchodnej jednote v Novomeste nad Váhom, ale je to rodák z Detvy. Peter Šoltés odchádza. Prišiel teda Kulich. Mičinec má loptu. Šimon. Kulich. Pocentroval, mieril na Mičinca. Šimon.
Pavlík. Takáč, to nebola zlá myšlienka Takáčova, lenže Pavlík by musel byť oveľa rýchlejší v tomto momente. Grahammer, Reuter. Jediným hráčom, ktorý dokázal dať Bayernu v drese Dunajskej Stredy gól, bol teda, a už to asi tak aj ostane, Tibor Saban, ktorý pekným volejom znížil prehru v Mníchove na 1-3. Iróniou osudu je, že dnešný zápas nedohral. Bol vylúčený. Kašpar bojuje s Reuterom. A zle prihráva. A Ek je v protiútoku, napravo má Ekströma. A Ekström je rýchly futbalista a je v šanci. A ju zahadzuje. No. Johnny Ekström vyrobil, tak povediac, pokutový kop hneď v 5. minúte po takomto prieniku a faule Hodúra. Teraz mieril do vzdialenejšieho rohu, ale nepresne. Ale to na veci nič nemení. Bayern odohral dnešný zápas, dalo by sa povedať, v pohode. Ešte taká, Ničinec je tam, Tulik je tam, dajú chlapci z Dunajskej Stredy konečne gól. Môžu dať! Ničinec prestrelil bránu a rozhodca ukazuje, že sa bude kopať pokutový kop, pretože predtým skrumáži zahrali hráči Bayernu rukou. No, a nakoniec úsmevy a tak by to malo byť. Už predtým bola ruka. Ešte predtým, než Ničinec prekopol a ešte predtým, než mu Kulik prihrával. Skrumáži. Tam. To bol Winkelhofer. Nebol to pokutový kop nakoniec. Takže všetko sa to vyriešilo s úsmevom. Rozhodca ukázal, áno, chceli by ste asi pokutový kop. Ale sa nekopalo. Rozohralo sa z malého štvorca. Zatiaľ, čo sme sa pozerali na opakovaný záber. Z vrchu, spoza bránky. Rozhodca si to s Mičincem vysvetlil, vydiskutoval. Nie, nepískal som pokutový kop. A v tejto chvíli píska koniec zápasu. Bayern odohral zápas naozaj v pohode, dosiahol čo chcel. Nemusel sa ani veľmi namáhať, pretože výkon Dunajskej Stredy v tomto zápase nebol taký dobrý, aby Bayern pokoril. V Mníchove zanechala Dunajská Streda lepší dojem než na domácej pôde.